Oliver, kedy bude nové video? Oliver, čo to nové video? Ty si sa na nás úplne už vysral. Haló. Černák Oliver? Zabudol si, že si On ešte natáčal na existuje? YouTube? Preboha. Oliver, čo to Však video? To je ten, čo nechcel natáčať videá? Všetko úplne sereš. Ty nechceš to je ten, natáčať ktorý nové vôbec YouTube nechce video. uspieť a nechce byť Oliver, youtuber. video, natoč. Už som aj nové zabudol, že YouTube to video, ty vôbec Oliver. nechceš ten chlieb. On s tým všetkým asi už skončil. Oliver. BOOM! Čaute všetci, vítajte. Po neskutočne dlhej dobe sa vám opäť ozývam. Nezanevral som na YouTube, ale zanevral som na YouTube, pretože mám veľmi dobrú výhovorku a to je maturita. Oliver, čo sa s tebou stalo? Zmaturoval si? Nezmaturoval si, ako to je? Zmaturoval som a preto vás vítam pri tomto videu. 2 mesiace, čo som nenatočil žiadne video, som sa snažil nestresovať pred maturitou. A druhá vec je tá, že ja som si rozbil môj mikrofón v minulom videu. Upsi. Ako môžete vidieť, už nemám na sebe mikrofón. Ohol som ten konektor. 200 eur mínus. Budeme sa musieť vysporiadať s tým, čo máme, s tým, že toto video bude natočené bez mikrofónu. Môžete vidieť, že mám na sebe iba tento masakrálny dres. No a poďme si spoločne spraviť rýžovú pretréningovú kašu. No. Začal by som tým, že idem si premyslieť, čo do tej kaše chcem a počas toho vám poviem novinky z môjho života. Boom! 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 Money spread, you know? Povedzte mi, kto má v dnešnej dobe peniaze na proteín a jedno porciové rýžové kaše? No iba finančne negramotní ľudia. No, takže prvá novinka je tá, že mám tieto 3 poháre. Áno, Thierry Henry, David Beckham a one and only Lamine Yamal. Druhá novinka je tá, že som vymaxoval robenie rýžových kaší, čo vám teraz ukážem. A prvá vec, ktorou začnem pri robení týchto kaše je to, že si kašu dám do misky. Ešte pomedzi to, jak začnem robiť tú kašu. Chodím teraz veľmi veľa na túry, chodím skoro stále cvičiť. Naplňa ma to, kortizol je veľmi nízko. Dúfam, že vám viem týmto videom predať tú pohodu, ktorú zažívam aj ja. Ale postupom času si uvedomujem, že treba mi aj robotu. Takže ak mi z tohto videa nikto nepošle 2000 eur, aby som vyžil najbližšie mesiace, môžete mi poslať ponuky v okolí Popradu na zamestnanie, letné zamestnanie, pretože v septembri sa deje veľká vec a to je tá, že idem na vysokú školu do Bratislavy, takže opustím Tatry, opustím moje prekrásne kopce a Bratislava ožije vďaka mne. Ja vám ukážem, ako sa žije a áno, idem na FTVŠ. Vidíme sa čoskoro tam. Prejdem rovno ku kaši. Dal som si tam 90 gramov kaše s tým, že som dal 30 gramov tejto banánovej, lebo som mal otvorenú, 60 gramov čokoládovej, dal som tam tento proteín, to je 30 gramov. Tada! Fúha, jak to mení veľkosť, tak s tým sa ešte vyhrám. No dobre, aj tu je poriadoček. Čo teraz spravím? Dobre borci, borkyne. Prvý krok je si to všetko zamiešať. Voda. Veľa vody v rýžovej kaši naozaj nie je problém. A ja som začal robiť fintu toho typu, že ja tam nedávam vriacú vodu, ale dávam tam originál iba teplú vodu z kohútika, takže dám si najteplejšiu vodu z kohútika, aká mi iba pôjde a tou zalejem túto kašu. Ľudia, celé som to dozígal, ináč tie kaše ja fakt viem robiť, nevadí. Pripravte sa, v ďalšom videu sa mi kaša podarí, naozaj sľubujem. Z dnešného dňa si príklad neberte.
Nie všetko vyšlo podľa plánu. Vencia kaše sa nepodarila, pretože ja debil som len tak použil vlastne ten malý proteín jednorazový a ja som si neuvedomil, že ten vlastne reaguje na vodu ináč ako proteín, ktorý celú dobu používam, takže kaša vyzerá ako vyzerá. Mám topy v kaši, to je ako mne, tak viete, že na budúce treba niečo zmeniť. Ale na chybách sa človek učí a preto sa na tejto situácii aj my posunieme a na budúce už tú chybu nezopakujeme. Ponaučíme sa na nej a na chybách človek rastie. Takže idem si vychutnať túto kašu. V rámci suplementácie si dáme dnes Project Optimal multivitamín, elektrolyty, aby som dobehol všetko, čo som včera vypotil a bol hydratovaný na tréningu. Project Optimal Focus, pretože idem strihať videjko a potom ideme cvičiť. No a ideme dnes cvičiť lower. Áno, nohy. Fúj, nohy. Pritom cvičím anterior posterior, tak ako to, že idem cvičiť nohy. Bol som včera cvičiť s takým 16-ročným chalanom, ktorý je väčší ako ja, tak som si povedal, že nebudem mu rozprávať o tréningu. Mal som chuť na upper s ním, tak sme si dali upper s tým, že cviky, ktoré by som mal v anteriori a posteriori z vrchu sme išli včera v upri a potom je opäť iba anterior, posterior. Tu sú moje krásky. Ešte som zabudol, že si idem dať kreatín. No. Prosím pekne, Černák 5. Aj to je jedna z noviniek, ktorú mám. Som sponzorovaný značkou Project Optimal. Som atlet značky Project Optimal a môžete podporiť mňa, Ariana a celú túto myšlienku optimálnych doplnkov, ktoré jedného dňa prerazia svetovú scénu tých najkvalitnejších a zložením najoptimálnejších doplnkov stravy s tým, že použijete kód CERNÁK5 pri vašej objednávke. Veľmi vám budem vďačný. Veľmi vám ďakujem, no a ideme si to dať do systému. No, multivitamín si asi už nedám, lebo bol taký dobrý, že som ho minul celý. Nevadí. Môžete napísať Arošovi, že mu trpia atléti. V pohode, ostatné doplnky mám. Dáme 2 fokusy. 2 som povedal. Ak by ste brali multivitamín, vždycky si to dajte s nejakým jedlom, ktoré obsahuje tuk. Pretože vitamíny ako Ačko, Káčko, neviem teraz ktorý, všetky proste, väčšina vitamínov benefituje z toho, že ich konzumujete s tukmi, pretože sa potom lepšie vstrebávajú, lepšie vám fungujú vo vašom systéme, no a preto, ak beriete multivitamín, hlavne tento multivitamín, tak s tukmi. No a ideme schalovať kašu, ideme zostriať videjko, ideme nakrmiť kocúra, zoberiem vás do gymu a ukážeme si lower. Chcem ináč vyskúšať dnes jeden nový cvik, takže to bude trošku iný. Bude tam o jeden cvik navyše, ako normálne chodím, pretože ma inšpiroval Martin Kopček. Neviem, prečo som povedal jeho meno po česky. Martin Kopček. Kopec, low calorie, recepty. Sa chcete inšpirovať a reálne jesť chutné recepty, ktoré majú strašne málo kalórií, tak určite choďte na jeho Instagram, ja neviem, TikTok a inšpirujte sa, pretože ten chlapec je, čo sa týka stravy, Walter White. Už sme boli v tejto kuchyni dosť dlho, dosť veľa som tu narozprával, takže vidíme sa pri Múrkovi a potom v gyme. Múrko, ahoj, ty si hladný, že? Čau, Pati. Voj. Papaj. Boom! Update, zmena plánov. Dobre, prvý update. Video úspešne zostrihané, edit neskutočný. Choďte všetci pozrieť môj Instagram a TikTok.
Je to hard, úplne, že dosajete chuť cvičiť, keď si to pozriete. Druhá vec, zmena plánov. Po fitku som bol vyzvaný na Game of Skate. Takže ideme na Game of Skate. Ideme skateovať. Originál skateboarding. Ukážem vám moje skateové boty. Ukážem vám moje skateové zdatnosti. Neskejtoval som ani nepamätám. Už som na dôchodku, už zo mňa není skater, ale môžem to rýchlo napraviť. A to tým, že už zo mňa skater je. Vidíte, že fokus vo mne proste robí neskutočné javy, divy a že som úplne energický. Video som strihal normálne, že iba fakt to funguje. Teším sa na cvičbu, ktorá bude veľmi prísna. Teším sa na originálne, že Game of Skate. V roku 2026 skatery stále žijú. Takže aktuálne idem do gymu. Idem si dať ešte rýchly pre-workout carb meal, ale vidím to iba na banán a horálku. A ide sa skateovať. What's good, my N-words? Yeah, I'm here. Skater boy Oliver. Yeah, I'm going to gym. And then we're going to hit a skate session. Ja by som sa ináč považoval za hybridného atleta, pretože nie som iba skater. Počkajte. Ja som všetko. Ja som Leo Messi. Verím, že táto pozitívna nálada, ktorá pretrváva v mojej prítomnosti aktuálnej, príde aj ku vám. A týmto by som fakt chcel poslednýkrát povedať, že za to ďakujem tabletkám Focus zo stránky Project Optimal, ktoré si môžete kúpiť s kódom Černák 5, takisto ako elektrolyty alebo multivitamín. To si ich ideme namiešať teraz. Tieto elektrolyty vás osviežia, hydratujú. Takže pozdravujem týmto Ariana. Ideme si dať elektrolyty do pohára jeho najobľúbenejšieho futbalistu. V týchto teplotách, ktoré prichádzajú, budeme z toho iba benefitovať. Budeme hydratovaní. A tým, že to pijeme z lamína Jamala, tak efekt bude dvojnásobný. Zalejeme vodou. Či to treba vôbec miešať? Netreba, pretože rozpustnosť je dokonalá a chuť ešte lepšia. Je to fresh. Sú tu elektrolyty, ktoré majú dostatok sodíku, nie ako väčšina elektrolytov, ktoré tam majú pri najlepšom polovičné množstvo na odmerku, teda na jednu dávku ako tieto. No a ak nechcete doma vyrábať vlastné elektrolyty, že budete brať sol, banány, neviem čo všetko ešte na to, aby ste prijali sodík, draslík, chlorid, horčík a vápnik. Môžete si to dať v jednej odmerke, čo vás na konci dňa vyjde oveľa lepšie, pohodlnejšie, príjemnejšie a budete mať z toho takéto ručiska. Ide sa! Počkajte. Mám takú fintu. Vydarená finta, čo? Chod. Už ste videli väčšieho skatera? Lebo I'm bulletproof, nothing to lose. Kto je kortizol? Nikto. A život je o tom, že sa musíte odvážiť aj keď vás ľudia budú súdiť. Sme tu. Aktuálne som sa rozhodol, že začneme pred kopmi, potom dáme hinge, pohyb, ktorý pôjdem ľahký na stroji, lebo bohužiaľ dal som fall off
No a potom budeme skúsiť chop squat, takže idem sa rozcvičiť a ideme na to. Borci, pracujem s tým, čo mám a keď mikrofón nemám, tak táto časť videa z gymu bude bez mikrofónu. Všetko glykogen som vytancoval včera. Plus, bolia ma kolena, ale to ma nezastaví. Od toho, aby som full stackoval predkopy unilaterálne. Lidičky, mám update. Došla na mňa únava a na chop squat si ešte musím počkať, lebo gym je plný a mám obsadený Smith. Zajtra pôjdem asi zase često, lebo kamo to bude mať rozjebané bicepsy zo všetkého. Fuj, nadávky na kameru, fuj. On povedal rozjebané bicepsy. OK, borci, Nikola Tesla osobne, Oppenheimer a Albert Einstein. Toto je setup. A dáme jednu sériu o thank you. Zatiaľ sa mi to páči, uvidím po pracovnej sérii. Bičím len kvôli tomuto flexu. Takže chop squat hodnotím veľmi pozitívne. Minimalizoval som zapojenie zadku, videl som si to dobre a asi vám tu dám voice over a celkové moje dojmy, lebo nepríjemne sa mi tu natáča, priznám sa vám, no a posledný cvik idem zakopiť lahu, lebo zakopy v sede sú proste obsadené a ja trpezlivosť nemám. No ľudia, takže k tomu drepu chopped squat, veľmi som si to užil. Baví ma to, že nemusím nakladať strašne veľa kotúčov na ten Smith, konečne cvik na nohy, na drepy, kde nemusím nakladať 4-5 kotúčov, takže z toho mám veľkú radosť. A neboli ma z toho veľmi chrbát ani nič, nemám pri tom žiadny diskomfort, takže tento cvik zaradím do tréningu a veľmi sa mi páči aj silová krivka a všetko okolo toho. Dávam tomuto cviku 9 z 10. Odchod. Brainworthy. Docvičené by bolo. Ďakujem za tento tréning. Bol super, ale nohy už dlho cvičiť nebudem, no a
ideme na skate. Už len nech nám praje počasie. No nič, váš fitness lifestyle influencer busted! Oliver, tebe už úplne drbe. Nájdi si robotu. Na čo? No nič, idem vám ukázať, čo som sa v mladí naučil a v starobe ako keby som našiel. Ideme Game of Skate. Jeden z nás je Messiho fanúšik, druhý Ronaldov, tak môžete hádať, kto vyhrá. Samozrejme, že ten lepší. No. Idem vám ukázať nejaké finty, tipy, triky. Myslíte na to, že po rokoch rokúcich stojím na skate? Dobre. A to máš nejak fest dobre ten skate, nemáš ho vôbec zničený. Dám kickflip na prvú. To nie. Máš ešte jeden. Aha, to sú dva pokusy? Nie, ale budeme asi hrať tak na dva. Hej, ja som zabudol úplne Tak všetko. to za minútu dohráme. To fakt. My dáme to ovládne video. Haló. Hapka, mám. Ešte senko. Ešte jeden. nie? Ale ja už som skoro všetky triky dal preč, čo viem už asi. No. Môžem? Môžeš. To nemyslí vážne. Chvála Bohu. Aký si hlad? Do druhej strany. Dohadujem, čo to je. No. Ty tvora. To je to, čo som spravil pred chvíľkou, ne? Hej. Dobre. Tak si ne. Joj. Prvom sa je šavík. Prečo tie šavíky tak máš rád? To nechápem. To dáš? Dobre. Dám to lávo? Ale dobre. Ale... Ty vole, to bolo. No dobre. Nedal si ho! Tam si sa už nejdeš. Dal to aj malej? To nie. Dobre, ale počkej. Skoro koleno. Dobre, super. Ešte mám nulu. Ne, to si už proste starý. Skús ešte raz. Ja mám opisnú nogu. Dobre. Jak sa to robí? A to vôbec, to som ja nie, ale to nie dal. Myslel mi to dať, že?
hlavne. Dobre. Kde som to kopol? Čo si dal za comeback? To iba do 50. To som zaujíma. Čo sa stalo? To už nie je nestáda. Dobre. Na to. Majte sa na to. Asi fúkol vietor. Piči, kde je? Halus. Čo robím? Čo som nerobil za trik? Toto ani by som nepočítal, lebo to bolo takých dej, že tu sa ani nemohol. Tak pekne vyzerá. Ja si idem pozrieť replay normálne, počkaj. No nič, pokračovanie. 4-4. Čo ti dáva? Takže lidičky, táhle Game of Skate je velice napínavá. Je to 4-4. Skat. A obaja sa pokúšame dať proste best trick. Tak ešte hodinku tu budeme. Poď, môžem? Ale teraz prehráš. Dobre. Ešte jeden. To poď. Čo som kopol? Dolphin flip. Tak iba musím spraviť reálne, aha. A ja musím... Tak. Daj si ešte dva. Kámo, tak to bolo cool. Nie všetci víťazi vyhrávajú. Zasratý skateboarding. Končím. Boom. Tak ako všetko krásne, aj dnešné video prichádza do konca. A povedzte mi, čo varia tí Španieli? Čo oni varia? No nič. Jedlo sa mi k tomuto zohrieva. Ja som veľmi rád, že ste si dnes pozreli moje video. Verím, že sa vám páčilo. Budem rád za každý ohlas, komentár, like, odber, hociaká interakcia s týmto videom mi spraví neskutočnú radosť. Fakt, úprimne verím, že sa vám to video páčilo. Čo skoro budem mať opravený mikrofón, potrebujem len kúpiť nový transmitter a YouTube jede nahoru. Jak to vyzerá? Naozaj, ešte raz vám všetkým ďakujem za pozrieť tohto videjka. Ďakujem za pozornosť. Držte sa. Zdieľajte lásku, choďte si za svojimi snami. Verte si. Buďte plní lásky, empatie a šírite pozitivitu do sveta. To sú moje slova na záver, no a ja vám tento masterpiece deň idem zostrihať a uvidíme sa už skoro. Čaute. Boom. Goat.
Os.